poviem vám vtip. Mrkva, tak 20 minútový. Tak. Je rodinka, štvorčlenná rodinka. Mrkva. Táta mrkva, dieťa mrkva, máma mrkva, dedek mrkva. Tá mrkvová rodinka si robí piknik v parku. Dedek mrkva je kuchár a robí skvelé kura. A táta mrkva nechce jesť to kura. Tak, dedek mrkva šlahol tátovi mrkva jednu za ucho, táta mrkva sa rozbil na molekuly na mrkvový džús a vsiakol sa do zeme. A znova vyrástol. Tomu sa hovorí resprav. Dobre. Tak. Reinkarnácia, veľmi správne. Dobre. Táta mrkva sa nasral a zabil dedu mrkva na betóne. Dedo mrkva sa na betóne nevsiakne, takže nevyrástal. A dieťa mrkva má rád kuratá deda mrkva. Tak, dieťa mrkva sa v noci rozhodlo, že zabije táta mrkva. Dieťa mrkva vyzobralo bejsbolku a išlo do tátovy spálne. Ale táto je bachár a spí s devinou pod vankou, čo malá rečko. Tak prišlo dieťa mrkva, vyzval bejsbolku a táta mrkva a zabil dieťa mrkva. Dieťa mrkva sa na betóne samozrejme nesiakol, ako polomil a vydal do záchoda. No čo teraz spravíme? Urobíme si nové dieťa mrkva. Urobili si dieťa mrkva, ale pozor, boli to trojičky. 16 rokov later. Všetky tri trojičky už majú 16 rokov. A čo robia 16-ročné trojičky? Idú sa ožrať. Išli do baru na aute. Tak. Mrkva jedna je nevodič, takže sa ožral totálne. Mrkva 2 je vodič, takže nepil vôbec. A mrkva 3 je polovodič, takže sa opol len trošku. Tak. No a tak čo teraz ideme robiť? Všetky peniaze sme už prepili, ideme domov. Mrkva 2 a 3, teda vodič a polovodič, odniesli mrkvu 1, čiže nevodiča na zadné sedadlá svojho auta. A čo sa robí, keď je niekto ožratý? Ukrca. Mrkva 1, teda nevodič, okrcal celé zadné sedadlá. Dobre, to sú oni. Dobre, kameruj tam to. Dobre. Tak teda. Čo budeme teraz robiť s pogrcaným autom? No. Mrkva 1 si pogrcala, takže to je nevodič. Mrkva 2 a 3, teda vodič a polovodič, išli domov, vyložili mrkvu 1, teda nevodiča, do postele a rozmýšľajú, čo budú robiť s tou grstou. Mrkva 2, teda vodič, má čistú hlavu, lebo nič nepil, takže vymyslel, čo spravia. Umieme to handrou a vodou. Umýli to handrou a vodou a išli spať. Na druhé ráno bolo mrkve 1 zle, lebo keď sa niekto ožerá a vykrca, jemu na druhý deň možno aj zle. Tak a celý deň len ležal v posteli a pil vodu. Rozmýšľame, čo budeme robiť. A stále sa nám smrdilo v tom aute, zle to umýli telo. Čo budeme robiť? Vymysleli. Ideme na pumpu dať umyť. No ale to stojí veľa peňazí, povedal mrkva 1. Teda mrkva 2. Mrkva 1 spí, lebo mu je zle, lebo sa opil a pije vodu. Tak. Mrkva 2 povedal, môžeme si na pumpu, dáme to vytepovať a to snáď pomôže. Tak išli za tátou, ktorý mal medzi tým už 40 rokov, zostarol. Tak. A že táta, daj nám 20 eur na benzín. Dobre. Išli na tú benzínku s 20 eurami a dali to tam tomu, ktorý tepuje tie auta. On to vytepoval a povedal, že 20 eur nestačí, že to bolo veľa grstky, že treba 60 eur, že veľa čistiaceho prostriedku na to minus, samozrejme. Dobre? Tak a on ich nechcel, ten ujo mrkva, pumpár mrkva, ich nechcel pustiť domov po tých ďalších 20 eur, lebo im neveril, že sa s tými 20 eurami vrátia. Tak rozmýšľali, čo spravia, takže mrkvu 3 teda, polovodiča, si tam nechali na to, ako za álohu, za to, že donesie ich 20 eur. Takže, mrkva 2, vodič, išiel domov za tátou a povedal mu, že táto, benzín je drahší, odtiaľ zdražel, daj nám ďalších 20 eur. Takže a táto mrkva dal do Google, benzín je drahší a nič nenašlo. Sa nasral, že ho syn ojebáva, že benzín je drahší
a vylepil sa synovi 2 vodičovi a rozbil sa na molekuly juice a či si povedal, nejaké protóny a elektróny sa rozbili. A nie, kvarky. Nemal sa kam stiahnuť, tak táta ho umyl a vydal do záchoda. No a čo teraz? Syn 2 rozmýšľa, no, syn 2 je mŕtvý. Syn 3 čaká na tej pumpe s ujom pumpárom mrkvárom. Tak ani po dni sa nevráca syn 2 vodič, lebo ten je samozrejme mŕtvý, tak ujo mrkvár, teda ujo pumpár mrkvár, že ako mi zaplatíš, chlapče? No, takže chlap, mrkvár hovorí, čo keby si trošku vyčistil zuby? Dobre, toto umytie, to čistenie zubov, bielenie zubov vysvetlím po skončení tohto vtipu. No, že vybielil si zuby, ten mrkvátri a prišiel domov pešo 20 km. Po 3 dňoch sa vrátil domov, táto mrkva sa napsala, že kde dní bol, ani si nezavolal, tak mu vylepil a zabil ho. A tak dostal len dieťa jedna, jeho nič, ten ďalšie 4 roky to bolo v pohode, sa nedialo. A keď mal nevodič 20 rokov, jeho rodičia mali už 60 rokov a mrkvo ujo mal 50, mrkvo táta mal 60 a mrkvo máma mala 54. Tak. A keď mal 20, našiel si mrkvu Eleonoru. Mrkvo 1 nevodič. A čo robia dvaja, keď sa majú radi? Ožerú sa. A čo robia dvaja, keď sú ožratí? Robia deti. Tak urobili mrkváča Eleonora nevodiča. A vznikla 3. svetová vojna a čo sa stalo? Padla atomovka a všetci zomreli. A teraz v tom bieleniu zubov. Bielenie zubov to včera robila Paťa s jedným Rumunom a tomu sa hovorí... Tuto natočte experta. Vysvetlite sa. Bielenie zubov. A to čo teraz? Toto je môj kolega. Vysvetlite. Dobrý deň. Takže bielenie zubov. No, vysvetlite. Vráťte to mne, ja to vysvetlím. Tak. Bielenie zubov. Bielenie zubov sa robí u zubára. Bye bye, joke show.